Po mojej lavici je tu motokrosová hviezda slovenská Viktor Pagáčik. Viktor, ahoj, vítam ťa tuto. Ďakujem. Ste ty si domáci, nie? Ďakujem. No a mladú, nádejnú hviezdu Denisa Polaša. Ahoj, pozdravme divákov takto spolu. Denis, ty si domáci, máš to už najazdené, aj tráť, aj motorky. Čo by si nám odporučil, alebo aké sú nové 2023-ky? Jako tie 2023-ky sú dosť dobré. Keď je dosť sily, tak ideálna je tá 300-ka. Jako na tie zo zatáčky to ide pekne. Aj tie nové elektronika, jak tam je nová, a štárter. Tak to je príjemné na tej motorke, že sa nemusí do toho kopať. A najviac ma oslovila asi tá 300-ka. A na 125 sa dobre ide, len to treba strašne vytáčať. Ty jazdíš 250-ku, štvortakta, 250-ku, dvojtakt. Teraz, ako si skúšal tie nové 2023-ky, čo by si si vybral? 250-ku, dvojtakt, alebo 250-ku, štvortakt? No, to je ťažko povedať. Jako na zabavu to je super, ale na 30-minútovú jazdu to je celkom makačka, tá jen dvojtakt, dve pade. Najviac sa mi páči asi tak 250-ka štvortak ako na závodenie. Neskúšal som štvortakty, neviem, aspoň mňa dosť byli tie dvojtakty a viacej sa mi páčila tá 300-ka. Jazdil si aj na 250-ke dvojtakt? Áno. Hej. Jaké to je? Jako z porovnaní s tou 300-kou mi neprišiel až taký veľký rozdiel. Iba na ten, jak sú tam tí rolety, tak sa skáču 2 a 3. Tak to bolo také príjemnejšie, že úplne aj zatáčka sa si mohol pokaziť a skočil si pekne 2 a 3, to úplne pekne doletelo. Ale je lepšia 300-ka. To hej. Jednoznačne. Čiže Viktor, počul si, čo má skúšať dnes 125-ku. Porozprávame sa trošku o histórii. Zvykli sme občas natáčať nejaké videá s Karolom Hirom. Karol, pozdravujeme ťa, ahoj, neprišiel si jazdiť, aj sme ti volali. Čo by si odkázal Karolovi? No, že urobil chybu, že nám nezdvihol telefón a neprišiel. Lebo je to tu výborné. Teším sa z toho. Výborná akcia, tešíme sa tomu. Čo jazdíš, čo robíš momentálne? No, momentálne si užívam už svoj vek, ale sem tam sa odvezem. Motorky mám ešte doma a sem tam sa chodím odviesť na stretnutia veteránov do Čiech, ale len. Lebo na Slovensku bohužiaľ tieto závody nefungujú veteránske. Tak ako v Čechách. Čiže okrem tej ČZT jazdíš aj nejakú inú motorku? Alebo? Nie, určite nie. Mám len skútra, Peugeota, ale japonskú motorku nemám ani rakúsku KTM-ku, nič. Preto som sa prišiel odviesť teraz. Vďaka tebe, že mi umožníš si sadnúť na ozajstnú motorku. Ďakujeme, Viktor, som rád, že si tu s nami. Chodíš trénovať na túto trať, alebo kde jazdíš? Nie, nechodím sa trénovať. Nechodím. Denis? Ja som tu vyrastal na tej trati a teraz tu až tak často nechodím, ale keď som tu chodil dosť často, no. Obidvaja ste domáci z Trenčína, že? Obidvaja. V podstate. Kúsok do Trenčína. Kúsok do Trenčína. Keď porovnáva, sleduješ tento moderný motocross, alebo sleduješ jazdcov? Čo by si odkázal tejto nasledujúcej generácii, aby boli lepší ako my? No, nemajú to ľahké. V súčasnej situácii ekonomickej to majú tí mladí chlapci strašne ťažké. Možno by som povedal ťažšie ako my, ktorí sme zajazdili za Svezármi a automotokluby a vtedy sa nejaké tie peniažky naškrábali, ale teraz je to veľmi ťažké a náročné. Finančne je to veľmi náročné. Šport. Určite by bolo veľa záujemcov, ale nedostanú sa k tomu. Beznádejné úplne. To už vlastne. Zle, všetko zle, ako hovorí Karol. Ako to vidí mladá generácia, Denis? No, je to nič moc teraz. A jak potom covide to ešte, príde mi to ešte horšie, ak sa zosekali rozpočty a všetko. Už nechcú až tak podporovať tie firmy, ako predtým, a už predtým to bolo také, nebolo to nejaké extra. Jazdíš v nejakom týme, máš nejakých sponzorov, ktorým by si sa chcel poďakovať alebo vyzdvihnúť ich tuto, keď už takto verejne vysielame na YouTube? No, na Slovensku jazdím ako keby sám za seba, za svoj tým, so sponzormi svojimi, tak za nich moc ďakujem a v Čechách závodím za Rentor Racing Team. Tak dobre,
Chceme ešte niečo dodať, my starší? Ne, ďakujem pekne, že si ma pozval a umožníš mi teda zajazdiť si a dúfam, že nám to ešte vydrží chvíľku. Tak to nezdržujme a poďme jazdiť. Som rád, že ste tu boli s nami. Tu OKR Moto, Kuba Richard, Viktor Palgáčik a Denis Polaš. Ahojte. Ahojte. Čaute. Ahojte.